Ahoj, ak plánujete drevenú podlahu a máte domáceho maznačíka, je to jedno, či je to mačka, alebo je to nejaký pes, alebo králik, tak je vhodné vedieť, že pre domácich miláčikov je fajn, keď je podlaha kartáčovaná. Vy si môžete aj podľa jeho srsti vybrať odtieň podlahy, aby jeho srsť, keď náhodou plzne počas jary alebo zimy, nebolo vidieť tie chlpy na zemi. Tých odtieňov je samozrejme niekoľko. Toto je taký dobrý tip pre rôzne druhy labradorov alebo retrieverov. Ale určite platí, že pokiaľ máte zvieratko, ktoré je ťažšie ako 10 alebo 15 kg, tak je potrebné alebo priam nutné mať kartačovanú podlahu. Kartačovaná podlaha totižto ďaleko lepšie odoláva pazúrikom, keď sa zvieratka rozbiehajú na mieste alebo keby náhodou driapali. Ak máte napríklad mačku alebo nejaké malé plemeno, ktoré má do 10 kg, tak to či je kartačovaná alebo nie, to ani nemusíte riešiť. Tak ahoj.